Tak, prajem príjemné počúvanie a zoberte si popcorn, pivo a ideme na to. Nealkoholické samozrejme. A dneska budem hovoriť katolické herezy alebo lži versus biblická pravda. Tu chcem v prvom rade povedať, že v žiadnom prípade nejdem proti katolíkom. Ja milujem každého človeka, aj katolíkov, ale idem proti katolickému učeniu, proti systému katolickému, heretickému, falošnému učeniu. A práve preto, aby katolíci pochopili a vyšli z tohto Babylonu, lebo Pán Ježíš v Biblii je napísané: môj ľud hynie pre nevedomosť, Ozea 4.6. A Pán Ježíš nechal zapísať do svojej Biblie: aj môj ľud vidíte z Babylonu, vidíte z ich stredu. Babylon predstavuje odpadlé cirkve, ako je aj katolícka cirkev. Je to neviestka zo 17. kapitoly Zjavenia Jana, o tom vám budem čítať na konci. Takže, milí katolíci, prosím vás, budete pozerať toto videjko, modlite sa, nech vám Pán Ježiš odkryje pravdu. A On vám ju odkryje. On vám tú pravdu ukáže. Aby ste neboli v blúde, lebo inak nebudete spasení. Takže ideme na to. V prvom rade chcem povedať, že katolícku cirkev nezaložil Pán Ježiš Kristus, ako to učí katolícka cirkev. Nezaložil. Pán Ježiš neprišiel zakladať denominácie. Pán Ježiš prišiel založiť svoju cirkev, jednu pravú, a to sú tí, ktorí ho následujú. Jeho učeníci. Žiadne denominácie, žiadne organizácie, žiadne členstva. Čiste následovníkoch. Zober svoj kríž a následuj ma. Žiadne. Nie katolícku cirkev, nie denominácie. Pána Ježiša Krista. Termín katolícka cirkev sa začal používať približne v 2. storočí. Významnú úlohu v nej zohral Konštantín Veľký v roku 313, keď vydal milánsky edikt, aby prestalo prenasledovanie kresťanov, lebo do tej doby boli prenasledovaní kresťania. Ale Satan videl, že čím viac je kresťanov prenasledovaných, tým viac sa ich rozmnožuje. Preto urobil Satan inú stratégiu a vďaka tomu milánskému ediktu prestalo prenasledovanie kresťanov. Z kresťanstva sa spravilo oficiálne náboženstvo Rímskej ríše, čím do neho vstúpili aj politické vplyvy. De facto sa pohanstvo dostalo kresťanskú fasádu. Namiesto uctievania bohov v Panteóne sa začali uctievať sochy svätých. Takže katolícka cirkev má modlársky kult, sošky, obrázky, podoby v kostoloch, doma, okolo ulic, silníc, okolo ciest. Všade. Toto všetko Boh zakazuje. Toto všetko Boh zakazuje a teraz vám na to prečítam verše. Exodus 24.5. Neurobi si modlu ani nejakú podobu toho, čo je hore na nebi, dolu na zemi alebo vo vode pod zemou. Nebude sa im klaňať ani im slúžiť, lebo ja, Hospodín, tvoj Boh, som žiarlivý. Čo je v nebi? Kto je v nebi? Boh je v nebi. Boh prebýva v nebi, i keď duchom je všade prítomný, ale prebýva v nebi. Anjeli prebývajú tam. Nič z toho si máme robiť podoby. Žiadne anjelikov, žiadne panenky Marie, žiadne podoby bohov. Deuteronomium 4.15.16. Dobre si teda rozmyslíte, že ste nevideli nejakú podobu v deň, keď k vám Hospodin hovoril na Chorebe z ohňa, aby ste sa nezvrhli a neurobili si modlu, podobu nejakej postavy, obrazu muža alebo ženy, okľudného vtáka a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. A v Jánovi 4.24 je napísané: Boh je duch a tí, ktorí ho uctievajú, musia ho uctievať v duchu a v pravde. Haleluja. Katolícka cirkev, učenie o odpustkoch, vzniklo v roku 1799 a znovu potvrdenie 1563. Myšlienku, že skutky, dary alebo modlitby môžu skrátiť pohyb v očistci, ktorý Biblia vôbec neučí,
Vôbec neexistuje očistec. Vymyslela stredoveká cirkev, aby ťahala z ľudí odpustky, peniaze. Proti tomu bojoval Martin Luther na základe Biblie. Napísal 95 téz na kostol. Žiadne odpustky, žiadne modlitby za svätých, žiadne púte a iné náboženské skutky, žiadne rituály nás nemôžu spasiť. Iba viera v Krista Ježiša a Božia milosť. A dôkazy tejto viery sa potom prejavujú dobrými skutkami, ale tie nie sú podmienkou spasenia. A to máme v Jakubovi 2:17. Ďalej, katolícka cirkev učí ospravedlnenie vierou a skutkami. Vzniklo to v roku 1563. Biblia však učí, že spasenie je iba z milosti skrze vieru v Ježiša Krista, nie zo skutkov ani z odpustkov. A čítam Efeským 2:8-9, lebo milosťou ste spasení skrze vieru a to nie je z vás, je to Boží dar, nie zo skutkov, aby sa nikto nechválil. Rímanom 3:28, lebo sme presvedčení, že človek je ospravedlnený vierou bez skutkov zákona. Galackým 2:16, veď vieme, že človek nie je ospravedlnený zo skutkov zákona, ale skrze vieru v Ježiša Krista. Katolícka cirkev učí očistec, ustanovený v roku 1563. Miesto dočasného očistenia duši, ktorý nie je vôbec spomenutý v Biblii. A my čítame, sú len dve miesta, kam ide duša človeka, ktorého zomrie. Lebo v Biblii v Židom 9:27 je napísané, a ako je ľuďom uložené raz zomrieť, potom bude súd. V Lukášovi 23:43 a aj Ježiš mu povedal tomu Lotrovi na kríži, veru hovorím ti, ešte dnes bude so mnou v raji. A v Filipským 1:23 Pavol apoštol píše, tužím zomrieť a byť s Kristom, lebo je to oveľa lepšie. Takže tí, ktorí nepatrili Ježišovi Kristovi, duše týchto ľudí idú do nejakého väzenia duchov, kde čakajú na súd. Není to ani peklo, pretože peklo ešte teraz nie je, ako to učia tiež niektoré doktriny. Lebo najprv je súd a potom je trest. Tieto duše, ktoré nepatrili Kristu, teraz čakajú v nejakom väzení duchov. Ale nie je to v žiadnom prípade peklo. Rôzne takéto zjavenia pekla, alebo čo to sú absolútne nebiblické. Áno, Boh môže dať nejaké zjavenie pekla, ale to môže byť budúce, čo bude, keď ten človek nedá život Kristu, že ako skončí. Ale nie takéto vylety do pekla, to je všetko demonické, aby poničilo Boží charakter. A tí, ktorí patrili Kristu, tí dušičky čakajú v ráji na vzkriesené telo. Keď samozrejme, ako povedal Pán Ježiš Lotrovi na kríži, ešte dnes bude so mnou v ráji. Pretože apoštol Pavel povedal, poznám človeka, ktorý bol pred 14 rokmi vytrhnutý do 3. neba a poznám človeka, ktorý bol pred 14 rokmi vytrhnutý do rája. A nemohol ani rozprávať o tom, aké veci tam boli. Apoštol Pavel povedal, že bolo mu to zakázané a o nevypraviteľné veci, ktoré tam videl. Takže tu vidíme, že 3. nebo, kde je Boží trón a raj, sú dve rozličné miesta. Dušičky, ktoré patrili Kristu, čakajú v raji na skriesené telo. Modlitby k svätým a k Márii. Biblia učí, že Pán Ježiš je jediný prostredník medzi Bohom a ľuďmi, Kristus človek. Máme sa držať iba Biblie a máme sa modliť iba k Bohu. 1. Timoteus 2:5, lebo je jeden Boh a jeden prostredník medzi Bohom a ľuďmi, človek Kristus Ježiš. Modliť sa k mŕtvým je spiritizmus a Boh to zakazuje. A teraz vám prečítam verše. Deuteronomium 18:10-12. Nech sa teda u teba nenájde nikto, kto by svojho syna alebo svoju dceru prevázal cez oheň, ani vescet, ani mrakár, ani hadač, ani čarodejník, ani zaklinač, ani ten, kto sa dopytuje duchov. Ani ten, kto sa dopytuje duchov mŕtvych. Lebo každý, kto tieto veci robí, je ohavnosťou pred Hospodina. Takže modliť sa k mŕtvým ľuďom, prihovárať sa k mŕtvým ľuďom je ohavnosťou pre Hospodina. Áno, kazateľ zase píše, živí vedia, že zomru, ale mŕtvi nič nevedia, čo sa deje pod slnkom. Mŕtvi nič nevedia. Rúženec a opakovanie modlitieb, takže mantry, ustanovila katolícka cirkev v roku 366. Modlitba rúženca zahrňa opakovanie modlitieb ako Zdravá z Mária,
Pričom Pán Ježiš jasne varoval pred prázdnym opakovaním slov v Matúšovi 6:7. Biblia jasne učí, že modliť sa máme iba k Bohu a prečítam vám verše Matúš 6:6. Ale ty, keď sa modlíš, vodi do svojej izby, zavri dvere a modli sa k svojmu otcovi, ktorý je v skrytosti a tvoj otec, ktorý vidí, v skrytosti ti odplatí. Matúš 4:10. Ježiš mu povedal, odíď Satan, lebo je napísané, Pánovi svojmu Bohu sa budeš kláňať a jedine jemu bude slúžiť. Kláňať sa môžeme jedine Bohu, nie Marii, nie obrázkam, nie soškám, nie patronom. Filipským 4:6. O nič nebuďte ustarostení, ale vo všetkom modlitbou a prosbou s ďakovaním predkladajte svoje žiadosti Bohu. Nie Panenke Marie, nie svätým. V úvodzovkách svätým. Svätí sú tí, ktorí prijali Pána Ježiša Krista. Svätý znamená oddelený pre Boha. Nie ten, ktorý má svatožiaru nad hlavou, ako to ustanovujú katolícka cirkev, vyhlasuje z niektorých z minulosti za svätých. Ja som sveta, ty si svätý, keď si prijal Pána Ježiša Krista. Ty si sveta, keď si prijala Pána Ježiša Krista. Každý, kto prijal Pána Ježiša Krista a nasleduje ho, je svätý. Máte to jasne v Biblii napísané. Takže na nebovzatie Panny Márie katolícka cirkev vyhlásila v roku 1951. Pápežom Piom XII, no v Biblii nič taká zmienka nie je, nič také, aby bola Panna Mária vzata telom a dušou. Naopak, posledná zmienka o Márii je v Skutkoch 1.14, keď učeníci a Mária boli v hornej miestnosti a zotrvávali v modlitbách. Posledná zmienka o Márii je v Skutkoch 1.14. Nepoškvrnené počastie Panny Márie. Učenie o tom, že Mária bola počatá bez dedičného hriechu, bolo oficiálne vyhlásené v roku 1854 pápežom Piom IX. Biblia však hovorí v Rimanom 3.23, lebo všetci zhrešili a nemajú Božiu slávu. Takže i Panenka Mária zhrešila, respektíve Panna Mária zhrešila, pretože Panenka Mária to vôbec nie je takto, ku ktorej sa katolíci modlia. Panenka Mária to je Satan, ktorý sa za ňu vydáva. Ale práva Panna Mária zrešila takisto a narodila sa v dedičnom hriechu, ako každý jeden človek okrem Pána Ježiša Krista. Mária bola zbavená dedičného hriechu vtedy, keď prišiel za ňou anjel Gabriel a povedal jej, milosťou si obdarená. Lukáš 1.28. Milosťou si obdarená. V tú chvíli bola zbavená dedičného hriechu. My sme zbavení dedičného hriechu, keď príjmeme Pána Ježiša Krista. Katolícka cirkev učí, že keď sa pokrstí babetko, že je zbavené dedičného hriechu. To nie je pravda. Keď príjmeme Pána Ježiša Krista, vyznáme všetky hriechy, tu sme zbavení dedičného hriechu ako všetkých ostatných hriechov. Áno? A Panna Mária bola zbavená dedičného hriechu vtedy, keď Gabriel jej povedal a milosťou si obdarená. Milosti plná, milosťou si obdarená. Záleží, aký je preklad. Dostalo sa ti milosti, ako nám sa dostalo milosti, keď sme prijali Pána Ježiša Krista a boli sme očistení od hriechov, tak Márie sa dostalo milosti, keď jej to povedal Gabriel. Takže tak, vážení a milí. Titul Matka Božia pre Máriu. Hoci Mária bola matkou Pána Ježiša v jeho ľudskej podobe, titul Bohorodička Theotokos sa v Biblii nenachádza. Mária dala Bohu iba ľudskú podstatu. Pán Ježiš bol Bohom ešte pred jeho inkarnáciou. Uctievanie Márie bolo ustanovené od roku 850. Ohavnosť. Krst nemluvňat. Ustanovené v roku 1311. Biblia jasne učí o krste na základe viery. Najprv musíme uveriť, prijať Pána Ježiša a na základe toho sa dávame pokrstiť. Také malé miminko, bábätko, ono ani ešte vôbec o sebe nevie a už vôbec nie o tom, že existuje Boh. Takže také malé bábätko krstiť je absolútne v rozporu s Božím slovom. Prečítajte si to napríklad v Skutkoch 2.38 a 41 alebo 8.12. A teraz ideme na premenenie alebo transsubstanciácia, čo majú katolíci. Premenenie. Bylo to vyhlásené od roku 1563. Učenie, že chlieb a víno sa pri omši premeniajú na doslovné telo a krv
Krista je nebiblické, rovnako ako omša je nebiblická, ktorá bola ustanovená v roku 394. Pozrieme sa, čo hovorí Biblia. Biblia hovorí v Židom 10, 12, 14, 18. No Kristus priniesol jednu obeť za hriechy a navždy zasadol po pravici Boha. Jednou obetou totiž navždy zdokonalil tých, čo sa posväcujú. Kde sú však hriechy odpustené, tam už vôbec netreba obety za hriech. Katolícka cirkev učí, že omša je nekrvavá obeť Ježiša Krista. Vyhlásil to Tridentský koncil, 22. zasadnutie 17. septembra 1562. Biblia však učí Židom 9.22, že podľa zákona sa skoro všetko očišťuje krvou a bez prelietia krvi nie je to odpustenia. Posúďte sami. Monstrancii český. Viete to také majú katolíci takú placku pozlatenú na takom stojánku, ktoré má znak Alatri, čo je symbol slnečného božstva v okultizme. Pred monštranciou sa klaňajú kňazi. Ja som to videla v kostole a ja som si to povedala. Aha, keď som bola naposledy v kostole, predposledný krát, a teraz sa tam klaňal, preto ten farár zobral tú monštranciu, položil na taký stôl a sa začal predtým kláňať. A ja, tak tu nepatrím. No. Takže takto, vážení a milí, tento kult slnečného božstva pochádza už z dob Ezechiela, a prečítam vám z Ezechiela. Priviedol ma do vnútorného nádvoria Hospodinovho domu a hľa pri vchode do Hospodinovho chrámu medzi predsieňou a oltárom bolo asi 25 mužov obratených chrbtom chrámu Hospodina s tvárou k východu. Boli obratení na východ a kláňali sa slnku. A tu odtiaľ pochádza ten kult slnečného boha. Kult kláňania sa slnku, to je taký zvod satanov, ktorí teraz katolíci sa kláňajú pred tou monštranciou, ale to je kláňanie sa slnku. Bohu slnka. Ďalej katolícka cirkev má hierarchiu absolútne nebiblické. Matúš 23, 8, 12. Vy však nedávajte sa volať rabi, lebo len jeden je váš učiteľ a vy ste všetci bratia. Ani otcom nevolajte nikoho na zemi, lebo len jeden je váš otec, ten nebeský. Ani sa nedávajte volať vodcami, lebo len jeden je váš vodca, Kristus. Najväčší z vás bude sluha. Kto sa bude povyšovať, bude ponížený, a kto sa poníži, bude povýšený. A pozrieme sa, aká hierarchia je v katolicizme. A nielen tam, ale aj v iných. Takže, pápež, nástupca Krista v úvodzovkách, toto ustanovila katolícka cirkev. Neexistuje žiadny nástupca Krista. Je to kult osobnosti. Ako vznikol titul pápež, vám prečítam. V 2. storočí začal jeden z rímskych biskupov narokovať svoju autoritu nad ostatnými biskupmi a usiloval sa o primát. Vyhlásil, že je dedičom apoštola Petra a že táto skutočnosť, že je skalou, prechádza na ďalšieho a ďalšieho rímskeho biskupa. Jedným z prvých biskupov, ktorí začali tieto nároky, bol biskup Hygin, asi v roku 136 alebo 140. V 2. a 3. storočí sa tento nárok na primát stále viac upevňoval, a to aj vďaka argumentu, že apoštol Peter bol v Ríme ukrižovaný a jeho úloha ako skály základu cirkvi bola dedičná a prechádzala na ďalších biskupov Ríma. Tento nárok sa postupne stal základom pre pojem petrínsky primát, ktorý bol kľúčový pre vznik poňatia pápežskej autority v katolíckej cirkvi. Tento proces nebol okamžitý a nie všetci biskupy súhlasili s nárokmi rímskeho biskupa, no postupom času sa tieto nároky stali súčasťou cirkevnej tradície. Prečo to vzniklo? Pretože podľa Biblie jedinou skálou je Pán Ježiš Kristus, ale podľa Biblie jedinou skálou je Pán Ježiš Kristus. Lenže oni vytrhli verše z Matúša 16, 17, 18 z kontextu a nesprávne ich vyložili a za tým je Kainov duch. Jedinou skálou je Pán Ježiš Kristus. Keď povedal Pán Ježiš Kristus, ty si Peter a na tejto skále postavím cirkev. Pán Ježiš povedal, ty si Petros a na tejto Petre postavím cirkev. Áno, Petros znamená meno, skála.
Nie, že Peter je skala cirkvi, ale že on má meno skala. Ty si Peter, ty si Petros, ty si skala, meno. A na tejto skale Petre postavím cirkev. Áno. Na akej skále postaví cirkev? Na tom zjavení, ktoré Peter dostal, že Pán Ježiš Kristus je syn živého Boha. Keď sa ho Pán Ježiš pýtal, za koho ma pokladajú. Jedni za Eliáša, jedni za Jana Krstiteľa a tak ďalej. Jednou z dávnych prorokov. Ale apoštol Peter povedal, ty si Kristus, syn živého Boha. A Pán Ježiš povedal, blahoslavený si Peter, lebo toto ti nezjavilo telo, ale môj Otec, ktorý je v nebesiach. Halelujá. Tu dostal Peter zjavenie. A na toto zjavenie, na tejto skále Petre postavil Boh svoju cirkev. Že kresťania dostávajú známe zjavenia od Boha o pravde Božieho slova. Áno. Takže žiadne ustanovenie, že Pán Ježiš ustanovil apoštola Petra za papeža. To je nezmysel. Nezmysel. To je Kainov duch, ktorý pretáča Božie slovo. Ako Kain si urobil obetu Bohu podľa seba. Nie podľa toho, ako chcel Pán Boh, ale podľa seba. Preto a to isté robí i katolícka cirkev, a nielen, ale aj iné niektoré denominácie, že si biblické verše vytrhávajú z kontextu a robia si ich podľa seba. Ďalej je tu pápežská neomylnosť. Vyhlásenie na prvom Vatikánskom koncile 1870 učí, že pápež je neomylný, keď hovorí ex katedra o viere a morálke. Podľa Biblie jediný je omylný len Boh a jeho slovo. Matúš 24:35. Nebesia a zem pominú, ale moje slova nikdy nepominú. Aleluja. Tak, ďalej. Katolícka cirkev učí tradícia povýšená nad písmo. Tak toto je už odporná ohavnosť. Ustanovená v roku 1563. Biblia však hovorí v Židom 4.12, lebo Božie slovo je živé a účinné, ostrejšie ako akýkoľvek dvojsečný meč. Preniká až do oddelenia duše a ducha, klbov a špikov a rozsudzuje myšlienky a umysly srdca. 2. Timotejovi 3.16-17. Každé písmo je Bohom vnúknuté a užitočné na učenie, karhanie, nápravu a výchovu spravodlivosti, aby bol Boží človek dokonalý a pripravený na každé dobré dielo. Tieto verše jasne hovoria o autorite a moci Božieho slova. To je ohavnosť, to je rúhanie odporné. Tak to vyhlásiť, dávať tradíciu, jak to je napísané, že povyšili ste tradíciu nad Božie slovo, dávate prednosť tradíciám pred Božím prikázaniam. Ohavnosť, ohavnosť. Ďalej, katolícka cirkev učí 7 sviatostí. Biblia výslovne nikde neuvádza 7 sviatostí a katolícka cirkev uvádza tieto: krst, Eucharistia, birmovanie, pokanie, posvätný stav, manželstvo, pomazanie chorých. Mimochodom, birmovanie nie je krst Duchom Svätým, Boh nenávidí rituály. Ja som bola birmovaná v 16 rokoch, mám dojem. Nikdy som ani v jazyku nehovorila potom, ani nikoho nepoznám. Nič také, žiadne duchovné dary som nedostala, až když som sa nechala ozaj modlitbou nechať pokrstiť Duchom Svätým, tak vtedy som dostala dar jazyku. Takže nič také. Birmovanie nie je žiadny krst Duchom Svätým. Mimochodom ešte birmovaná som bola, keď som ani Pána Ježiša Krista neprijala, lebo som ani nevedela z katolicizmu, že také niečo existuje, že my musíme vlastne vyznať Pána Ježiša ako svojho pána s Rímanom 10, 9, 10. Toto som sa dozvedela až pred pár rokami, keď som začala hľadať biblickú pravdu. Nikto v kostole mi to nepovedal, ani doma. Takže sami to nevedeli. Takže asi tak. Takže krst Duchom Svätým môžeš prosiť až potom, keď príjmeme Pána Ježiša Krista. Až potom sa modlíme za krst Duchom Svätým. A ja som bola birmovaná x rokov predtým, než som prijala Pána Ježiša Krista. Lebo v katolickom kostole nás to nikto neučil. Ani to proste, ani v rodine to nikto nevedel. Biblia nám jasne učí, Pán Ježiš nám dal iba 2 svetosti, a to je krst a večeru Pánovu, ktorú ustanovil Pán Ježiš. Máme to Matúš 28.19, Lukáš 22.19 a Pavol to ešte zdôrazňuje, tú večeru Pánovu v 1. Korinským 11.23 až 26. Katolícka cirkev zakázala Bibliu.
V roku 1229 na koncile v Toulouse bolo laikom zakázané vlastniť Bibliu v bežnom jazyku. Údajne celý stredovek a bola zakázaná Biblia. Aby sme nepoznali, kde je pravda. Aby ľudia nepoznali, kde je pravda. Ďalej. Spovedanie sa kňazovi. Katolícka cirkev ustanovila od roku 1198. Biblia však učí, že hriechy vyznávame Bohu. 1. Jánova 1.9. Ale ak hriechy vyznávame, on je verný a odpúšťa nám naše hriechy. A tak ďalej. Ale katolícka cirkev zaviedla nutnosť spovede kňazovi hriešnikovi. Bohu sa máme spovedať, nie človeku. A keď na jednom mieste je napísané, že vyznávajte hriechy jedný druhým, áno, ak človek udelá, kresťan robí nejaký hriech, ktorý síce vyzná Pánu Ježišovi Kristovi, ale niekedy ešte, keď je taký nejaký ťažší hriech, je dobre vyznať bratovi, sestre. Tak ako by sa mu uľaví, hej? Viac. Môže, nemusí, hej? Ale nie farárovi. Nezmysel. Ďalej. Mimochodom, ešte som chcela k tomu povedať, neviem, kde som to mala, no nič, skúsim to z hlavy. Inak, kňazi boli v starom zákone. Takýto spôsob, ako majú kňazskú službu dneska katolícka cirkev, bola starozákonný spôsob tejto služby. A v dnešnej dobe takýto spôsob nie je, lebo my sme kňazmi najvyššieho Boha. My, ktorí sme prijali Pána Ježiša Krista, jeho následovníci, učeníci, sme kňazmi najvyššieho Boha. Funkcia kňaz, ako to má katolícka cirkev so starozákonným systémom, starozákonným spôsobom, neexistuje od Nového zákona. 1. Petrova 2.9. Ale vy ste vyvolený rod, kráľovské kňazstvo, svätý národ, ľud určený na vlastníctvo, aby ste zvestovali slávne skutky toho, ktorý vás povolal z tmy do svojho obdivuhodného svetla. Takže my sme kráľovské kňazstvo, veriaci Pána Ježiša Krista, znovu zrodení kresťania. Sme kráľovské kňazstvo. Áno. Celibát kňazov katolícka cirkev ustanovila, apoštoli vrátane apoštola Petra boli ženatí, Matúš 8.14. Ale cirkev zaviedla povinný celibát pre kňazov. No, grécko-katolícka cirkev povolila ženiť sa kňazom pred vysviackou. To je tiež absolútne nebiblické. Nebiblické. Pred vysviackou. Prečo pred vysviackou? Keď už tak normálne, nie? I keby bol vysvetený i potom. Ale celkovo, jestli to je grécko-katolícka či rímsko-katolícka cirkev, to je úplne jedno. To je proste to isté učenie, ten istý duch. Falošné učenie, heretické. Ďalej, katolícka cirkev ustanovila sviatky svätých a relikvie od roku 337. Uctievanie relikvií svätých a oslavovanie ich sviatkov je tradícia, ktorá nemá jasný vôbec žiadny biblický základ. Je to ohavnosť v Božích očiach. Je to forma okultizmu, hnus odpornej. Katolícka cirkev, pôstne predpisy, napríklad piatok bez mäsa, pamätám si. V Biblii sa nič také nehovorí. V Biblii sa nič také nehovorí. Pôst. Naopak, ja keď si dávam pôst, tak nejem vôbec nič. Vôbec nič. A pôst si dávam, keď ma vedie Duch Svätý. 2 dní napríklad si dávam. Hej, bez jedla. 2,5 dňa, 2-3 dní. Kedy ako. Nič nejem. A to, že nebudem jesť mäso každý piatok, tu nie je pôst, prosím vás. A čo taký vegetarián? Čo taký vegetarián v tom prípade? No. A teraz ešte prečítam katolícka neviestka. Zjavenie Jána 17. kapitole sa píše o katolíckej neviestke, ale odporúčam prečítať celú, ale ja vypichnem len nejaké verše. Zjavenie Jána budem čítať 1., 4., 6. a 9. verš. Prišiel jeden zo 7 anielov, ktorí mali 7 čiaž a prihovoril sa ku mne takto. Poď, ukážem ti súd nad veľkou neviestkou, ktorá sedí na mnohých vodách, nad neviestkou katolíckou. Žena bola odetá do purpuru a šarlatu a ozdobená zlatom, drahými kameňmi a perlami. V ruke mala zlatý pohár plný ohavnosti a nečistoty svojho smelstva. Biskupy majú purpurové oblečenie. Kardinálovia majú šarlatové farbu purpuru. Kardinálovia majú farbu šarlatu plus bohatstvo, ktoré vlastne vieme, že katolícka cirkev je najdrahšia inštitúcia,
ktorú dotujú aj Rockefellerovi, či Rothschildovi, či neviem, jeden z tých dvoch. A videla som video, ako pápež boskával nohy Rothschildovi alebo Rockefellerovi. Teraz už neviem. Niekomu z tých dvoch videla som video, ako boskával nohy, pretože oni ich financujú. Hlavnosť. Ďalej čítam. Videl som tu ženu, opitú krvou svätých a krvou Ježišových mučedníkov. Keď som ju uzrel, veľmi som sa začudoval. Táto katolická cirkev, táto sveta v uvozovkách inkvizícia pozabíjala milióny tzv. Kacírov, ktorí sa držali pravdy Božieho slova a odmietali jej cirkevné blúdy. Napríklad Jan Hus bol opalený 1415 za to, že hlásal pravdu Božieho slova, ako jediný stal v pravde, a oni ho opalili. Ale nielen ich, samozrejme Valdenských a ďalších. Spousta pozabíjala tie mučiace nástroje, mučiace, odporné, hnusné nástroje, aké mali. Ja v jedno videjko mám na YouTube uložené, aké má ohavné, proste brutálne, mučiace nástroje tých kresťanov, ktorí nasledovali Pána Ježiša Krista podľa Biblie. Kto je múdry, tu má vysvetlenie. 7 hlav je 7 vrchov, na ktorých žena sedí. A aj 7 kráľov. Rím a Vatikán leží na 7 pahorkoch, ktoré sú známe pahorky, ako je, a teraz budem čítať, možno to dokomolím tie slova, Ianiculum, Vaticanus, Palatine, Quirinal, Capitoline, Esquiline a Aventine. Takže tieto pahorky sú okolo Ríma a okolo Vatikánu. A v zjavení Jána 13.3 a celý svet s úžasom následoval túto šelmu. Šelma je spojená s neviestkou. Takže takto, milí katolíci, vyzývam vás, vidíte z Babylonu, vidíte z ich stredu, následujte Pána Ježiša Krista podľa Božieho slova. Osobný vzťah s Pánom Ježišom Kristom a následovať Pána Ježiša Krista. Toto vás spasí. Nie následovať systém, organizáciu. Ak ste vyšli z tejto neviestky katolíckej, nechajte sa ešte vypísať. Ja som sa tiež nechala vypísať. A vyhláste do duchovného sveta. Zriekam sa členstva katolíckej cirkvi. Je to neviestka, satanová nevesta. Vidíme, čo robí pápež. Zaprel Krista, povedal, že Ježiš zrešil a tak ďalej a tak ďalej. Vieme, komu slúži pápež. O tom nie je pochyb. Takže prosím vás, vyzývam vás, modlite sa, nech vás Boh uvedie do pravdy. On vás uvedie ako mňa, ja som bola tiež katolíčka. Díky Bohu som nebola bigotná, nič mi to nehovorilo, len ma nutili doma chodiť do kostola, ale potom som začala hľadať biblickú pravdu a Boh ma uvedol do pravdy, ďakujem Bohu a wow, to je niečo neopísateľné, mať vzťah s Bohom a byť v pravde, lebo pravda ťa vyslobodí, poznáš pravdu, pravda ťa vyslobodí, povedal Pán Ježiš. Kto je pyšný, nechcem hľadať pravdu. Pán Ježiš povedal, a v Biblii je napísané, odmietli lásku k pravde, preto i Boh vydal na pospas blúdu. Neodmietajte pravdu. Pán Ježiš je pravda a jeho slovo je pravda. Sami sa pýtajte, Pane Ježišu, keď toto, čo teraz Elena hovorila, je pravda, tak mi to ty ukáž. Uveď ma do pravdy. Ja vám tu môžem ukázať, ja vám tu môžem tú pravdu priniesť na táci. Ponúknem vám pravdu, ponúknem vám koláč na tacke. Vy si ho môžete zobrať, alebo nie. Ponúkam vám tú pravdu na tácu a záleží na vás, či si to zoberiete, alebo nie. Záleží na vás. Pán Ježiš dáva ľuďom slobodnú vôľu, nikomu sa nevnúcuje. A záleží na vás, či vy príjmete tú pravdu. Je to dar. Milosť je dar, pravda je dar, spasenie je dar. Príjmite ten dar spasenia tak, ako máte. Choďte do Božieho slova, nech vás Boh vyučuje.
Pýtajte sa Pána Ježiša. Nech vás uvedie do pravdy. On vás uvedie, ako mňa uviedol. Je to úžasné. Lebo ste zvedení týmto učením. Ste zvedení. V kostole sú samé modly. Tam je doupie démonov. Tam je doupie démonov. To je nebezpečné miesto pre znovuzrodeného kresťana. Pozor, je to nebezpečné miesto. Počula som aj svedectva, keď znovuzrodený kresťan vošiel do kostola, čo sa mu stalo, a nechcem to tu teraz rozprávať. A mimochodom mám ešte videjko Nemodli sa k Márii, o tom tam vysvetľujem viacej. A keby niekto chcel ohľadom Eucharistie, sviatosti oltárnej článok, velice dobre spracovaný článok, jedna sestrička Jarmilka napísala článok Sviatosť oltárna z vody, z vod satanov. Velice perfektne prepracovaný článok na základe biblických faktov s fotkami, všetko to je tam krásne vysvetlené. Keď má niekto zájem, napíšte mi mail. Maila nájdete na mojej YouTubeovom kanáli v popisku. Elena Mati @gmail.com Elena Mati dohromady @gmail.com, ale v tom popisku máte na kanáli, na YouTubeovom kanáli. A potom ešte velice dobre prepracovaný článok sestrička Jarmilka má Panenka Mária. Ale nie tá Matka Ježišova, ale viete, tá Panenka Mária falošná, ktorá sa zjavuje vo Fatime v Medžugorji a kde sa zjavila, to nezjavila sa skutočná matka Pána Ježiša, ale falošný anjel svetla, sám Satan, ktorý sa za ňu vydáva a robí aj falošné zázraky, vieme. Zviedol, keby to bolo možné, aj vyvoleného, ako hovorí Biblia, svojimi zázrakmi. Nimi bude zvázať, keby to bolo možné, aj vyvoleného. Takže napíšte mi mail, ak máte záujem, a šírite pravdu, lebo prichádza Pán Ježiš a on si vytrhne len tých, ktorí sú verní a sú v pravde a ktorí následujú jeho, nie organizáciu katolickú alebo iné denominácie, len jeho. Takže takto budem končiť, lebo mám asi najdlhšie 37 minút, najdlhšie video, aké som vôbec natočila. Nemám rada dlhé videá točiť, lebo ľudia neradi pozerajú dlhé videá, ale tak keď treba, tak treba. Takže je to na vás. Predkladám vám tú pravdu. A na vás je, či ju primete, alebo nie. Takže prajem vám krásny zbytok dňa a nech vás Boh uvedie do pravdy. Pane Ježišu, prosím ťa, uveď týchto ľudí do pravdy, ktorí pozerajú toto videjko. Ješua, a dávam to do tvojich rúk. Ľúbim ťa, moja láska.